vaše hodnotenie dnešného zápasu. Nie som spokojný so začiatkom zápasu. Sme musel vyprávali na to, že musíme to uhrať bez Pavlu. Napokon si videli sami, čo sa udialo. V podstate boli 4 presilovky za sebou, dostali sme 3 góly. Potom veľmi ťažko sa hraje v Nitre, pretože muselo Nitry pokolivať. Hrali veľmi dobre, pohybovali sa dobre a naozaj sme ťažko odolávali tlaku. No a otázka je, nastavenie parametrov pískania. Čiže potom v takom tempe tie parametre boli nastavené, že tých vylúčení by bolo asi zrejme 15, najmä aj druhej strane. A samozrejme potom kompenzovať a riešiť to za stavu 2-0, 3-0 pre Nitru. To je čistý alibizmus, to sa mi vôbec nepáči. No a zápasu som veľmi spokojný s výkonom chalanov druhej tretiny. Dali sme konečný gól, sme prelomili to zakliatie z toho prvého zápasu a aj druhý kontaktný a škoda, že sme mali troška toho škodného šťastia nejaký taký uškodovaný gól dať a ísť do predĺženia. Chceli sme vyhrať aspoň jeden zápas, Vítej nepodaril sa na to, takže teraz nám vyženia neostáva len dobre zregenerovať, pripraviť sa na domáce zápasy a určite kožu vlastne nepredáme. Ďakujem. Ten zápas sme rozohrali veľmi dobre, hlavne tá prvá tretina bola z našej strany veľmi dobrá. Dobre množstvo strieľov, čistých šancí. Ešte aj tých prvých 8 minút prvej tretiny sme tam mali vyložené šance, ale hráči jednoducho poľavili v tom nastavení a v tej hre, ktorú sme predvádzali, prvé, tretie, jednoducho to sa nám nesmie stávať, tam sme mali dať ešte na štvrtý, piatý gól a potom by to možno mohlo prísť, ale zbytočne sme sa nechali vylúčiť, vylúčenie dneska zase bolo veľa, trikrát sme hrali oslabúku 5-3, dostali sme gól na 3-1 z oslabúky, troška sme zneistili, dostali sme 10 sekúnd do konca druhej tretiny na 3-2 a jednoducho sme super vedali úplne zbytočne šancu dostať sa do zápasu. Našťastie tú tretiu tretinu sme si postrážili a ten výsledok sme udržali. A samozrejme sme veľmi radi, že tie dva zápasy domáce sme zvládli. A myslím si, že ešte po dnešnému zápase už sme boli jednoznačne lepší, škoda tej komplikácii. Jednoducho našim polavením sme dali zbytočne superovú šancu